Ahoj, dámy páni, vás vítam na mojom kanále u Expedice. Kúkaj, kam ideš? Takže my sme si získali túto nálepku. Takže už máme podpora emocionálne, či auto emocionálnej podpory. Máme to na T-Rexe a kúkaj, kam ideš? Takže už máme 3 nálepky odomknuté. No a dneska urobíme poslednú zakázku, čo tu na je. Úkol, ktorá je na tejto mape. Tam sú tu na tie, ako nejaké tie zakázky, ale vyfotiť rybník. Tam nikde nemám ponuku, že spustiť sledovanie, alebo že tam dojsť nejak, že... Tak neviem, ako sa to spúšťa, zatiaľ si necháme tak. Tak, ale ideme po tejto, takže musíme sa dopraviť. Čo robí? To bol na... Stracený výskum. Tu nám môžeme dať. Ukončiť sledovanie, začať sledovanie. Nechceš práci, potrebuješ zofala pomoc už... Nesíte na výskum na jedné vykopacové, když som to tam zbalil a vrátil vozidla. Výborné, došlo mi, že tam zústal veškeré moje data. Pokud mi je dovezeš, budú ti veľmi vdeční. Takže máme sa dostať sem hore. A mňa napadlo, že si kúpim lietadlo a preletím tam. Nie. Sme tu na tom, akorát vyzdvihnem tú kosť. A tu na vlastne sme si opravili ten most, tak by som to mohol tajto zobrať a tu na vrchom by to malo ísť. A môžeme sa po ceste zastaviť, že tu na, že čo sú tieto fotky z kameňariny. Počkaj, nie sa to tam? Môžeme sa tam zastaviť, uvidíme. Tak, pomer. Počkaj, asi si zoberiem jednu kotvičku, či... Keď to nebolo čo? To na... A ako... A tam je kocvička, super, takže nepotrebujem. Takže tu si zoberme kotvičku. Budeme sa môcť kotviť. Počkaj, mám len... Teraz sa prevrátim. Viem, že to je to, som vychádzal. Oj, a teraz som na boku. A váľame súdy. Čiže ja som to asi až tam ďalej vychádzal. A je, je. A je, je. No tak to tu má. Len som začal sa váľať. Som
sam se otočil. Tam. Takže první tak jdeme spuštět gumy. Tak a zkusím ještě uzavírku. Co? Zpomalil. Tak rozběhne se potom zase jednotku. Tady to by mělo prášit. Plný knedlík, 120. 240, jako má na tachometry. Mám je ta čas volantom. Počkej, to je nějaká rada. A nie, to je v pohode, to je v pohode. Víš, že jsem dělal kotěl? Co, a čo, to už jsem tu náhod. Stany, čo som minulé vyporal, že tam niekto stanuje. Počkej, teraz to bych chcel asi dve spadky, čo? Vás dokončia dovesť celky vieci. Raz to je v kuse zapnutá ta misia, teraz aha, absolutně můžem. Je, to je až v tom karavane, no ty brďo, ty brďo.
Musím zísť tu na... Čiže vrátiť sa, tu na zliesť, prebrodiť, sem, kosti, sem, sem, kosti. 2, 4, ale u teba mám koľko? Žiadno. Takže to by šlo. Počkej, aha, toto mám jednu kosť. Tak, poďme spátky. Zanies viedátorovi kosti. Či... Áno, kosti. Urobiť si vývar. Musíme vyzdvihnúť a doručiť. Přesvědčivé. Načku jdeme nějakých 20. Sa to dá úplne pekne obísť. Tak nie, mám tiež hlboká brázda. Au. Počkej, však vlastne... No, ja mám tu na len jedno auto. Toto som už... Vybral, ale... Tam je ďalšie. Paliva máme dosť. Jasne.
brzdí. Super. Ty. Tam se zachytil ten konar. Nevím, aha. Poczekaj, tutaj to sami prepchamy. Ani teraz... O, sata, to nie prepchało. Oj, dvom kostiam. Teraz si dáme deli. Teraz chcem tým kanionom zpátky.
raczej hobbyjem. Jakie są tam nigdy chcą, niczo. Płacić. Ale asi nam to teraz nie okazuje, nie? Ja mam zapnąć tą misję, no. Czemu teraz nie okazuje te zakazki? Aha. Czyli cena była? No nic. A to nejcze? Dwa stare pozostatki. Jeździć na tej onej sensacji, bo natankować. Oj, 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 oj. No, to jest skratka. To skoro, że czytaj prejdę. Uczycie prejdę. A stale do tego motora. Teraz mam. Jasne. Coś na zasilkę. Aha, ale ta tej chore. Ja tu kaślem. No to boli kostki. Więc dojdziemy sem. A potem ja. Z tą iścierą, to jest asi. A potem zbieram wszystko na... Jasne! To znaczy, czy dostajemy nam pieniądze, albo jaki ten... sticker. Sezónním, s karavanem, s vysočený. Tak to asi tisínko tak. Tak jen 11 tisíc. Potěší.
Dobre, takže ja si tam poviem teraz ešte pre tie kosti a vlastne zase na budúce. Majte sa krásne, píšte vlastne lajky, komentáre, zdieľania. Ahojte. To si kde vyčítal, že tady by si sa mohol vyškretverať.